Príjemný dobrý deň a nerušené sledovanie relácie s vami a pre vás. V druhú adventnú nedeľu, hneď na začiatku dnešnej relácie, zapálime si aj druhú sviecu na našom adventnom venci. A v dnešnej relácii s vami a pre vás, okrem aktualít, budeme hovoriť aj o tom, ako 2013 rok prebiehal v Slankamenských Vinohradoch a Dobanovciach. Nevystane ani druhá časť našej relácie, teda Hrad prepevný. Úvodom relácie venujeme sa našim hosťom. A dnes sú to Ján Macho zo Slankamenských Vinohradov a Žeľko Čapeľa z Dobanoviec. Teda dobrý deň a vítajte. Dobrý deň. Keďže sme na sklonku roka, tak v rozhovore by sme sa chceli dotknúť práve tých činností, aktivít Slovákov vo vašich osadách. Keď ide, pravda, že vôbec o život, či sa niečo zmenilo vzhľadom na minulý rok, čo to 2013 priniesol? Viete, ako najlepšie by sa ozrkadlila tá aktivnosť, čo sa týka zachovania tradičných tých hodnôt a tak ďalej a zachovania našej slovenskej kultúry v takej jednej malej osade sa môže ozrkadliť cez kultúrnu činnosť Slovenského kultúrno-umeleckého spolku Vinohrady, ktorý v roku 2013 tak mal skromné tie vystúpenia, ako aj každoročne. My sme mali spolok, ale sa zúčastníme, kde nás povolajú. Takže zdá sa mi, že veľmi úspešne prezentujeme čo na území obci India, alebo už inde. Tak tie naše tance, spevy, zvyky, obyčaje a tak. V roku 2013 sme úspešne vystúpili z nášma tanečníci na občinskej prehliadke, kde sme naozaj ukázali na to, že sa robí, že naši tanečníci sú veľmi naladení, keď idú na také súťaženia. Takže sme tu sa dostali aj na tú zónovú prehliadku. Potom, ako aj každoročne, máme Zlatú bránu v Kisáči, kde iste všetci tanečníci a ich rodičia majú veľmi rád navštíviť Kisáč v tých dňoch, keď sa održiava tá Zlatá brána. Tak tam bolo prekrásne tiež. Potom už, čo sa týka tej našej oslave Budárske dni, ktorú máme každoročne 3. august, tretí týždeň v auguste mesiaci, tak bolo aj tam pekne, medzi ostatných 200 tanečníkov sa zúčastnili aj domáci. Takže to je to, tieto dedinské oslavy na území obci India, keď nás zavolajú, odídeme, zatančíme a zaspievame po slovensky. Najkrajšie nám bolo, keď sme boli povolaní na deň obci India, 22. októbra, kde toľko spolkov, koľko žije a robí a pracuje na obci India, že ako povolali nás, aby sme aj tam sa zobrali účasť a pred preplnou sieňou, kde boli aj predstavitelia našej vlády a ako aj pokrajine, Srbská pokrajine, autonómnej pokrajine Vojvodine. Predstavitelia obcí, boli tu známi herci, umelci a tak ďalej. Takže naozaj bolo prekrásne a do vena by som teraz povedal, že už ako tanečníci, speváci a ľudový orchester, ktorý ide s nami, naozaj na najlepší a najkrajší spôsob prezentujú našu slovenskú kultúru. Teda už sme sa nechtiac dostali práve na tú kultúru, čiže na činnosť kultúrno-umeleckého spolku Vinohrady. Ako to bolo v tomto roku, keď ide o kultúrno-umelecký spolok Šafárik v Dobanovciach? Áno, to je už druhý rok od otvárenia Slovenského národného domu, čo je aj centrálnou kultúrnou inštitúciou niže Slovákov, ale
nielen do Banoviec, nielen Surčín, ale už teraz môžem povedať celé Dolného Sriema. Budem rozprávať mene Slovenského kultúrno-svetového spolku Šafárik, Slovenského domu, ako jedna inštitúcia, čo je Slovenský národný dom a Slovenský kultúrno-svetový spolok nemali prakticky slobodný víkend v roku 2013 a naviac v tom, že máme teraz 18 odbočiek, 18 aktívov v spolku, od čoho sa folklórna, spevácka, hudobná, tu sa divadelná, výtvarno-kreatívna, muzická, muzicko-kreatívna, tak ďalej. Máme sportové aktivity, ako čo sa fitness, pilates, karate, šach, malý futbal, stolný tenis a aktív žijem a techniku. Aktív žijem vydvájam, pretože aktív žijem pravá ruka všetkého toho, čo sa tam deje. To sa aj rodičia, aj starí rodičia, nielen deti, ale tí, ktorí majú záujem sa zúčastniť v našom spolku. Aj môžem povedať práve, bez ich toto všetko by nebolo, lebo tento rok môžem povedať, že pre nás bol úžasný finančne, ale naozaj s aktivitami bol plný. Zúčastnili sme sa na všetkých slovenských prehliadkách. Žiaľ Bohu, nemohli sme na Pudarské dni v Slankavenských Vinohradách, pretože tých dňoch je u nás ako dedinská oslava, seoská sláva. Prvý raz tohto roku, posle dlhého času sme sa zúčastnili aktívne, aj práve tých dňov tohto roku to bol u nás, veľká žiaľ, ale budeme vedieť na rok, že by sme si inako zorganizovali a že by sme už sa aj tam ako spolok zjavili s programom, idem ako hostia. A či kultúrno-umelecký spolok Vinohrady bol v Dobanovciach? Za teraz neboli, ale dúfame, že v skorom čase, no my tí, ktorí sa dosť dobre rozumieme, vieme, ako je fungovať ako nielen v malých dedinách, ale my ako menšia komunita v veľkej dedine, tak budeme sa myslieť častejšie stretávať a tak aj si pomohnúť jedni druhým. V Dobanovciach budem rozprávať aj za rok predtým, znamená 18 mesiacov od otvárania Slovenského národného domu, mali ponad 100 programov, manifestáciou, výstavov, rôznych seminárov. Môžem sa pochváliť, že sme mali ponad 15 000 návštevníkov a účastníkov tých programov. Väčšina z tých programov bolo bezplatno pre všetkých. Ako čo sme v Lani robili, prakticky aj ten idúci rok nám je plán taký, celý rok nám je plný s tým, že na veky je to vanredno, čo sa uhodzuje. Od najaktívnejších odbočiek sa folklórna, v Sade sa zúčastnili. Môžem sa pochváliť, že sme tohto roku pre všetky deti, teraz máme ponad 120 detí, nie sú všetky slovenské, spravili pre všetky deti aj srbské, aj slovenské kroje. No, tu ešte detaily chýbu, ale proste sme urobili takú štilizáciu, že by sme sa neohambili nikde. Čak na tých mnohých prehliadkách sme veľmi pochválení a na folklórnom festivale v Níši sme zvíťazili so slovenskou koreografiou. Starší folklórny súbor nemáme, ale dúfam toho idúci rok, že sa aj ten starší súbor už aj tí ako dosť starší, lebo idúci rok sme jubilanti 85 rokov spolku, takže sa zozbierajú a že budeme s ním mať vaľaču. Druhá aktívna odbočka po aktivite, po činnosti je výtvarná, čiže výtvarno-kreatívna dielňa. S tým, že sa môžem pochváliť, že až dneska sme dostali informáciu, že nám deti zvíťazili na konkurse Železnica Srbije ako najlepšia výtvarná odbočka, aj ako jednotlivca máme najlepšieho. Gratulujeme. Ďakujeme. Dieťa je Tamara Gotovuša, dieťa je slovenského pôvodu, ale to nevadí. Nám je dôležité, že deti naozaj majú svoju peknú činnosť tam. Nebudem teraz každé odbočke Zhruba koľko máte členov aktívnych? Teraz je aktívnych do 250 členov v Slovenskom národnom dome, čiže pri Slovenskom kultúrno-svetovom spolku a okrem spolka znamená máme spolok aj 17 aktívov odbočiek a rôznych združení. Zdá sa, že z tohto vyplýva, že práve v takýchto malých prostrediach tie kultúrno-umelecké spolky, vďaka Bohu, že ich aj je 100, ale sú akoby základné buňky aktivity práve Slovákov alebo možno aj iných menšín. Môžem ja tak? Nech sa páči. No, ja môžem sa pochváliť,
a že my máme spolok slovenský a že máme Slovenský národný dom. Ale to neznamená, že je venovanie, že ho používajú len Slováci. Väčšina našich členov sa Srbi a iní, ani len Dobanovčania, ale aj žijúci, aj Slováci, neslováci, zo Šimanoviec, Ugrinovec, Zemuna, Surčinu a niekoľkých okolných miest. Tak aj Zimun, Belehrad, všetko viac nám prichádzajú. Preto máme aj takú roznorodú činnosť, že by pre všetkých a každého bolo niečo. Znamená, nech môže každý deň spievať, deň tancovať, ak to chce sa baviť sportom, ak to chce písať, ak to chce kresliť, ak to chce proste len si posadiť a sa porozprávať, tak pre každého sme si našli váč. Tohto roku sme mali aj prezentácie knihov. Každému dieťaťovi sme dali možnosť na priestor za oslavy narodení. Znamená, každé dieťa má bezplatnú sálu na to. Máme raz mesačne ako kino pre deti, alebo divadelné predstavenie. Aká je navštívenosť? Plná. Plná nám je sieň, koľko môžeme. Žiaľ Bohu, doteraz sme nemali slovenské predstavenie, ale dúfam, že nemali sme ani hostí slovenské spolky. Mali sme len tieto spolky z okolných miest, s ktorými spolupracujeme a kde náš choreograf Vladimír Radonič, profesionálny tanečník ansambla Kolo, zapojený ako choreograf, to sú Bartanica Pećinci, tak s nimi tu teraz máme najväčšiu spoluprácu. Tak okrem týchto rozmenov v programu sme s nimi doveľa vystupovali. Môžem sa pochváliť, že spolku, čiže len tanečnej odbočky máme 14 blíznych, 14 párov blíznych, tak aj to nám je takové, čo zaujímavé. No. Aj, že tie deti z Dovena s rodičma sa stále tu. Takže sme postali ako rodinný spolok. Tu vrajím, neprídu len na tie radne aktivity, dochádzajú aj na sa porozprávať proste. Ako je to so slovenčinou? Možno sú aj také nejaké... Slovenčinu sme, to už rok trvá, angažovali profesorku slovenského jazyka a histórii kniževnosti, už ako sa volá, no. Pani Kuzmičovú z Belehradu, znamená zakončila slovenčinu. Raz, raz mesačne dochádza k nám a takú nedeľnú školu pre zaujímavcov, ktorých je to pomedzi 20 a 30, kedy ako. Národná rada nám zabezpečila tie ako knihy. Tak deti, ktoré chcú, či slovenské, či srbské, dochádzajú. V Slovenskom dome odoberáme časopisy, aj mládežničky, aj Hlas ľudu, aj Rovinu, tak to chce, v Slovenskom dome si môže prečítať. Od Matici slovenskej aj od hostí, ako čo sme tohto roku mali pána ministra Čaploviča, slovenského veľvyslanca, teraz nám boli z úradu, tak keď nám priniesú aké časopisy, knihy, to všetko máme ako knižnicu, tak v tej knižnici môžu si prečítať a môžu si pobrať knihy aj domov. Všetko, väčšiu archívu aj slovenských filmov máme, tak to si chce, môže sa aj to pozrieť. Ale vravím, všetko, čo robíme, robíme po srbsky a keľko sa dá, aj môže po slovensky. Preto v takom sme prostredí, kde nesmieme a nemôžeme baš byť toľko veľkí Slováci, ale proste musíme byť takí, ako sme a aká je situácia u nás. Aj preto vidím, že si nás tam aj cenia. Mali sme takú situáciu, že sa medzičasom zmenila aj politická organizácia, štruktúra na lokále, ale zas moja chvála prema tomu je, že nás držia ako málo vode na dlane. Tohto roku nás pomohli, mali sme 18 autobusov, tak viac od pol autobusov nám lokálna samospráva zaplatila. Dostali sme klímu, tak celý slovenský dom nám je klimatizovaný. Aj vrajím, nemôžem sa požaliť, kontakt s peniazmi nemali, ale nás pomohli materiálne, čo veľa znamená. S deťmi sme v tohto roku vystúpili do Banovca a Šít, boli jediní zo Sriemu, čo vystúpili aj v pivnici. Mali sme predstaviteľov teraz na rozhodpívanie v Srieme. A to úspešných však. Úspešných, ale nám je dôležité, že sme sa zúčastnili. Boli sme tam, aj že sa meno do Banovca počul. Keď ide o Slankaminské Vinohrady, tak tam možno nie je taký palčivý problém slovenčiny, lebo tam po slovensky však existuje škola, pracuje. Áno, znovu sme teraz začali s predškolskou ustanovizňou, znamená, ona pracuje znovu. Mali sme problém,
Druhý bolo málo detí. Teraz už máme znovu deti, ktoré idú do tej predškolskej ustanovizni a máme 4 roky základnej škole vysunutého oddelenia 22. Joska Čedinu. Tak popri tej škole aj predškolskej ustanovizni Slovenský kulturno-umelecký spolok už tu si zozbieral týchto starších, inak poviem tak. To sú už mládežníčky a mládežníci, ktorí majú rád tu prísť, keď nacvičujeme novú choreografiu. Dôležité je to, že máme svoje miestnosti, že máme všetky podmienky, aby sme každoročne niekde znovu vyzdvihujem tu, prezentovali našu slovenskosť. Tak lokálna samospráva tiež nám pomáha v obci India. Nemáme žiaden problém, čo sa toho týka. A práve na tie práva našich nacionálnych menšín a tak ďalej mám hovoriť zajtra s delegáciou z Kosova, ktorá príde počuť, ako to 20 nacionálnych menšín žije na území obce India, ako to funguje, či cez tie spolky, či cez rôzne združenia a tak ďalej. Tak Slankamenské Vinohrady sú malé mesto, malá dedina na svahoch Prúškej hory, kde život ide. Čiastka toho pekného života v Slankamenských Vinohradoch, isté, že je aj ten Slovenský kulturno-umelecký spolok a to je, ako by som povedal, základ všetkých tých našich, tak poviem, aktivít aj nás starších, viete. Aj my starší, ja verím, že v roku 2014 spravíme aj skupinu starších tanečníkov, záujemcov za tanec. Isté, že aj rodičia od tých našich detí majú záujem a chceli by sme my to ako väčší počet, že by nás bolo, že by sme neboli tak málo. Tak viete, závisno od toho, akého typu nejako súťaženia, alebo festival, alebo čo ja viem, niekde sa myslia zúčastniť malí tanečníci a niekde je možné vyviesť to aj s nama, ktorí sme starší a tak ďalej. Tak myslím si, že pre kultúru dôležité je to, že bez ohľadu, že je ten dinár naveky veľký a že sa veľmi ťažko príde do neho, my sa snažíme, aby sme každoročne zabezpečili nejaké finančné tie podmienky, aby sme pracovali koľko môžeme, koľko nám čas dovolí a tak ďalej. Ťažko je ukomponovať aj malú skupinu, aby sme išli. Však je, verili, neverili, ťažšie, keď máte napríklad 4-5 párov, ideme zatančiť niekde do Požarevca alebo do Kráľeva a tak ďalej a jeden pár naraz nemôže ísť, viete. A potom vám to, tá choreografia viacej nie je taká, ako by mala. A kde sú viaci zapojení do tanečnej skupine, dá sa vždy niečo zmeniť, čo by sme povedali, je to materiál. Teraz my v roku 2014 iste budeme viacej mať tých aktivít, pretože, viete, každoročne niekto nás voľa kde vidí, to sú ľudia, ktorí prvýkrát nás toho roku videli napríklad na Bežka feste, keď to som ani nespomenul už, tak ľudia z Belehradu, ktorí boli na deň Indii, obci India, ktorí nás zavolali, aby sme tam prišli a aby sme v roku 2014 boli tam ako hostia, ktorí budú tiež mať svoje vystúpenie. Takže budeme aj ďalej sa snažiť, aby ten Slovenský kulturno-umelecký spolok sme zachovali od nejakých eventuálno veci, ako čo je, že by sme prestali s aktivitou, alebo že sme nerobili. Aby sme zanikli. Chceme, aby ohľadom na to, že je malé prostredie, že sme malá osada, predsa mali Slovenský kulturno-umelecký spolok, ktorý, myslím si, že všetci doteraz od roku 2007 môžu povedať, že sme robili a že sme všade sa zúčastnili, kde nám zavolali, aby sme prišli. A čo s budárskymi dňami? 10 rokov ubehlo teda, ako ďalej plánujete aj to na voľaký spôsob rozšíriť inými aktivitami, podujatiami? Keď sme v roku 2004 robili prvé tie budárske dni, ani som nemohol
pomisliti, že ten jubileum 10. Budarske dni prejde tak hitro. No už zdá sa mi, že od prvých budarských dní so Željkom sme tak mali tie kontakty. A keď bolo najťažšie, tu aj troška nám aj doba nočenia pomohli, aj sám Željko a tak ďalej. Tak to sú nejaké veci, ktoré činia, a inak poviem, aj, že som bol skromný, front ľudí, so Željkom a s inými, so našou národnostnou radou, s Úradom pre Slovákov žijúcich v zahraničí, s Asociáciou pre edukáciu a regionálny rozvoj, s Danielou Ďurašovou. Dá sa písať aj projekty, aj niečo realizovať. A Budarské dni v roku 2014, vlastne to budú 11. Budarské dni, už teraz robím na tom, aby sme mali aj spolok zo Slovenska, zo Slovenskej republiky. Už je zmluva podpísaná, ešte je čas, aby sme to zverejnili takto, ale všetko sa už vie. Znamená, oni prídu za Budarské dni zo Slovenska, priamo zo Slovenska, budú našimi hostmi. A potom by sme my, ešte kým bude leto a pekné počasie, odišli ako hostia do Slovenska, aby sme mi tam jednu hodinku spravili nejakú choreografiu, ktorá by tiež prezentovala našu tú kultúru vojvodinských Slovákov, tak to poviem. A čo je s mikroregiónom? O tom sme hovorili, boli tu aj návštevy z Čiech u vás, boli ste vy tam oduševnení so všetkým tým a čo ďalej? Čo ďalej? Ideme ďalej, nezastali sme my. Len da mi na samom začiatku niekto povedal, že to bude toľko ťažko, ja by som mu nemohol uveriť. Viete, ide o to, že naša tá právna, ako vravia, zákonská regulatíva, mikroregión nevidí ako spôsob združenia občanov a tak ďalej. V tom zmysle, že sme boli aj finančne nezávislí od nejakých inštitúcií, ktoré teraz žijú na obci, tak robím na tom a časom budeme vidieť, že to, čo som ja rozprával pre 2-3 rokmi, keď som ešte bol aj v Česku a keď sme si našli partnera, ktorý tak chce pomôcť, aby sme si založili ten mikroregión a tú celú našu obalu Dunaja, aby sme vyzdvihli na väčšiu úroveň a aby to bolo izvor života tam nový. Budú vidieť, že naozaj sa veľa čakalo, že sme strátili veľa peňazí od predprístupových fondov Európskej únii, kde už sme mohli aplicovať s nejakými projektami. Mikroregión je, ja ho už mám v mojom stole, všetky papiery, lenže ho treba ešte zviesť do toho rámcu srbského zákonodavstva, aj potom bude všetko v poriadku. O mikroregióne Doba naučenia možno rozmýšľajú, či nie? Već ako, my sme Belihradske opcije Surčin, tak za teraz máme dobrý vzťah a dobrú podporu toho lokálu. A no, v budúcnosti začo da nie. Ale vreme ešte dosť toho nám načím, že by sme sa my sami tam obdržali. Ostáva nám na to tohto roku, že by sme my ako Slováci tie staré naše zvyky a obyčaje znovu vrátili do národu. Už teraz Mikuláš, Lucka, Vianoce, Kračun. Tu zapojíme aj srbské sviatke, ale už tam januári, februári, marci budeme mať tie naše tradičné priatky v troch fázach. Tie záverečne koncom februára, počiatku marca, už nevieme presný dátum, ale budú tie veľké priatky, kde si zavoláme aj širšie ako spolky z území celej Vojvodine. A nás Doba novčanov, kiaľko je to, rokami máme problém, že dve inštitúcie, čiže vedúci ľudia dvoch inštitúcií nemajú takú porozumenie, tak trocha sme rozbití, čo sa týka jednote
cirkev svoju stranu má, spolok a miestny odbor Matice slovenský dom druhú stranu. Tu je len ako nesloga vedúcich, ale tí ľudia ostatní chodia do cirkve, tí z cirkvi chodia do spolku, tu nie je to problém, ale takvo porozumenia. Dúfame, že aj cirkev idúci rok, tohto roku robili ako novú faru, farský dom, idúci rok ho zakončia, tak budeme mať aj ten farský dom hotový. Tak budeme mať ešte jednu miestnosť, kde sa ľudia, deti, mládež a ostatní budú môcť schádzať za inakší spôsob, kde sa bude môcť tá naša viera a ostatne ako veci pri cirkvi venovať. Za teraz ponúkli sme náš dom, že by bol aj preto, ale za teraz nebolo tak, budeme vidieť na rok, keď to všetko bude hotovo. A znovu zopakujem a chcem zahlásiť, že idúci rok pre spolok a Slovenský dom jubilujúci. Nie okrúhly jubilej, ale pre nás dôležitý. Kto vie, či dožijeme idúci, aj či nás bude, ako nás bude, ale teraz je to, ak chceme to dôstojne oslaviť, tak oslavíme. Prípravy už prebiehajú. Áno, písanie sa projekty na všetky inštitúcie, už máme také dohovory. Všetky programy manifestácie roku 2014 budú venovaní tomu jubileju, a to je 85 rokov Slovenského kultúrno-svetového spolku Šafarík v Dobanovciach a 80 rokov Slovenského národného domu. Program bude rôznorodý, program bude šaravý, aj definujeme, že tá centrálna oslava bude koncom septembra, počiatkom októbra a bude tu budú výstavy, bude slavnostná akadémia a kultúrno-umelecké programy a dúfam, že taký jubilej znovu zjednotí všetkých dobanovských Slovákov a dôkazom, že by to bolo, že by sme na našom území obstáli koľko god sa dá, ako sa môže, že by sa ešte vedelo, že sme Slováci. Ako si všímate, u nás bol aj Mikuláš. Jedna legenda hovorí o tom, že Mikuláš sa po zotmení často prechádzal ulicami a kúkal za oknami, čo to robia tie rodinky. Tam, kde boli takí chudobní rodičia s deťmi, takým do okna niečo vsunul. Bolo to niekoľko mincí, alebo to bolo niečo na večeru, na raňajky a nikdy sa nechcel ukázať, teda chcel byť anonymným. To je taká jedna legenda o Mikulášovi. My tu máme tieto mikulášské čižmičky, tak by som vás poprosila, aby ste kúkli, či aj Mikuláš, ktorý bol u nás, priniesol niečo nám a aj vám. Nech sa páči. No tak vidíme, čo Mikuláš priniesol. Som ťa poprosil. A jednak do Bajnolčania prvý výberu. A potom aj výzoslánka Mestských Vinohradov. A toto bude asi moja čižmička. Kúknem si aj ja, čo je v nej. Ďakujeme. Opa. No tak. Krásne. To je CD-čko, ktoré je venované jednému jubileu Staropazovského rozhlasu, teraz už aj televízie. Ide teda o 10. melódiu roka. A tým pádom by som chcela aj zahlásiť, že už sa pomaly prípravy začali aj na ďalšiu tohtoročnú melódiu roka, ktorá bude 29. decembra. Teraz kúknem, či aj ja niečo mám v čižme, ale asi moja bude prázdna. Nemám nič. No nevadí. Teda ja vám želám, aby vaša čižma nebola prázdna, aby ste pekne užili vianočné a novoročné sviatky a aby sa vám všetky plány, ktoré budete mať v roku 2014, aj splnili. Ďakujem. Ja v mene Slovenského kultúrno-svetového spolku Šafarík a Dobanovca chcel by pripomenúť na 22. december tohto roku budeme mať výročný a novoročný koncert, ktorý bude humanitárneho rázu a povolám všetkých staropazovčanov, našich televíznych divákov, radioposlucháčov a všetkých, ktorí majú záujem, pripoja. Ešte raz všetkým najlepšie za tieto sviatky, šťastlivý nový rok a veľa zdravia.
Ja verím, že pozvanie platí aj pre ľudí zo Slankamenských Vinohradov. Oni sú tu akoby naši pazovčania, či... No, ja by som sa poďakoval pekne vám, ako aj Mikulášovi, za darček, ktorý sme dostali. Takže všetkým poslucháčom, ktorí patria televízny program v Starej Pazove, prajem tiež všetko dobré v novom 2014 roku a tak dbajú aj o tom, že aj v malých prostrediach, aké sú Slankamenské Vinohrady, žije niečo, čo zachováva naše tradičné hodnoty a našu slovenskosť, a to je Slovenský kultúrno-umelecký spolok vo Vinohradoch, a povolám všetkých, aby sa už chystali na 11. Budárske dni. Kde sa vzal, tu sa vzal. Mikuláš pod oknom stál. V ruke veľkú paličku. Na hlave mal čiapočku. Z bielých fúzov teplý šál tak na deti vykúkal. A čo o Mikulášovi vedia tí naši najmladší, o tom v pokračovaní. Čo je v tých čižmičkách? Cukríky aj čokoládice. Priniesol to kto? Mikuláš. A doma bol? Nebol. Nebol. A kedy ho očakáva, že príde? Pa nebude nikto, zato že ja nisam postavila čižmičku. Zabudla sam. A u vás doma bol? Áno. Čo priniesol? Koníka aj sladkosti. Potešil ťa? Áno. Znamená, ty si mu pripravil aj doma čižmičku? Áno. Čo priniesol? Kinder vajko aj duhov na rupicu. Potešila si sa týmto sladkostiam? Áno. Mikuláš je dobrý človek. Čo ti tam Mikuláš priniesol? Cukríky. Znamená, aj ty čakáš, keď prídeš domov, že bude tam Mikuláš a nejaké sladkosti? Bude? Dobre, a ty sa voláš ako? Dario. Dario. U vás doma bol Mikuláš? No. A čo priniesol? Juhu, čokoládicu. Aj smoky. Tú čižmičku kto priniesol? Alebo Ja. tam v čižmičky. Čo je tam v čižmičky? Sladkosti. A priniesol to? Mikuláš. A vieš ty niečo o Mikulášovi? Áno. Na Veľkej noc Mikuláš na veky položíme na oblok a Mikuláš bude vidieť a nám dá sladkosti. Bol Mikuláš aj u vás doma? No, A čo ti priniesol? priniesol mi ručníčke, peniaze aj šampón, aj čokoládu. To bol naozaj taký dobrý Mikuláš. A u vás bol doma tiež Mikuláš? Áno. Čo tebe priniesol? Priniesol mi jednu vílu, aj mi doniesol veľa štetočkov na farbenia, aj sprej na oblok, aj farbičku. A u vás doma bol? Áno.
Čo tebe doniesol? Menú vec, ale Kinder vajce. Aj tieto detské rúčky stískajú čižmičky. A čo je v čižmičkách? Vovonia čokoládic. Kto ťa to potešil? Ako sa volá ten, kto ťa potešil? Mikuláš. Mikuláš je dobrý človek. Prečo je on dobrý? Pretože deťom dajú viac sladkosti. U vás bol doma Mikuláš. Nie. Znamená, že ty máš všetky tvoje čižmičky špinavé, tak? Nie. Ale? Ale čistie. A prečo potom nebol Mikuláš? Za to, že som nepostavil čižmičku. A postavíš ju? No, Kedy? keď stihnem domov. Dobre. A vieš nám ty povedať, čo pre teba znamená Mikuláš? Aký je to človek? Dobrý. Dobrý, to sme už počuli, ale si ty jeho predstavuješ ako? Je to starý, mladý, má fúzy, nemá fúzy, aký je? Starý. Starý, má aj fúzy, aj bradu? Má. Má? A čo má ešte oblečené? Červenie nohavice, čierne čižmy aj čapku. Nie je to potom aj detko Mráz? Na tejto čižmičke aj vidíme Mikuláša. Je to Mikuláš, alebo je to detko Mráz? Mikuláš. Ale ja myslím, že je to detko Mráz. Čo povieš? Je Mikuláš či detko Mráz? Detko Mráz. Aj detko Mráz je Mikuláš. Môže aj tak byť? Áno. Ty si aj mamine a ockové čižmičky vyčistil. Áno. Taký si bol usilovný. Áno. Doma ti priniesol čo, Mikuláš? Tempery, aj banánice, aj sladkosti. Znamená, ty budeš kresliť Mikuláša. Ako ho nakreslíš? S veľkou bradou. S veľkou bradou? Možno je to takýto starý detko ako na tejto čižmičky, či nie? Je. Je? To je on? Ty si ho videla? Áno. Videla si ho? Kedy? V noci alebo ako? Noc. V noci, keď bol u vás? Áno. Ťa zobudil? Áno. To bol naozaj možno aj trochu zlý Mikuláš, keď ťa zobúdzal v noci. Myslíš si, Myslím. že bol zlý? Áno. A Mikuláš je dobrý alebo zlý? Dobrý. Dobrý, preto, že čo robí? To nám sa sladkosti. A bol aj doma Mikuláš? Nie. Ešte nebol, lebo si mu nedal čižmičku, alebo? Nedal čižmičku. A Mikuláš prináša sladkosti iba dobrým deťom, alebo všetkým deťom? Dobrý. Aký je Mikuláš? S bielou bradou. S červenými nohavicami. Aj? Aj s červenou jaknou. Aj s červenou čiapkou. No. A ja si myslím, že je to potom detko Mráz. Nie. Nie. To je kto? Mikuláš či detko Mráz? Mikuláš. To je Mikuláš. Dobre, a aký je potom detko Mráz? Má červený kaput. Znamená, možno sa oni bratia. Možno. Čo si ty myslíš, sám Mikuláš a detko Mráz bratia? Nie. Nie sú. A prečo? Keď sú tak isto oblečení, majú takú rovnakú bradu, možno sa len poznajú, tak? No. Dobre, a Mikuláš nám prichádza dnes, teda 6. decembra, a detko Mráz tiež príde potom. No. Detko Mráz donáša hračky a Mikuláš donáša sladkosti. Aha, dobre, vidíš, to som ja nevedela, že Mikuláš iba sladkosti a detko Mráz aj hračky prináša. A u vás doma bol? Áno.
A čo priniesol? Lego cima, sladkosti a mágiu za minút. A nepriniesol ten Mikuláš možno aj nejaký prútik? Nie. Nie? Nič mi nepriniesol, ja som ho nevidel. Ty si ho ani nevidel, ani si čižmičku nepoložil, tak? A ja budem sa škôlky. Čo si ty myslíš, Mikuláš a Detko Mráz sú bratia? Nie. Nie. Prečo nie? Pretože že nemôžu dvaja. Nemôžu byť dvaja istí, preto? Nie. Ale? Môže byť jeden. Môže byť jeden. A potom je to dnes Mikuláš a potom pozdejšie je to Detko Mráz, tak? No. Tak je to. No dobre, možno by to aj tak mohlo byť. A bol u vás Mikuláš? No. A priniesol ti prútik? 20. memoriál Juraja Ondríka začal sa v piatok v Starej Pazove, a to výstavou o divadelníctve na Dolnej Zemi. Pokračoval premiérou divadelníkov z Padiny. A dnes večer v rámci memoriálu bude aj predstavenie Ale Pazovské. Bude to drahá pani profesorka. Ako ste vlastne prišli na to, aby ste urobili takúto výstavu? Leitmotívom k tomu, aby som sa venovala nejakému vyššiemu poslaniu alebo vyššej prezentácii Slovákov žijúcich na Dolnej Zemi, som si povedala, som robila predtým projekty, ktoré sa týkali, boli skôr takého etnografického, etnologického zamerania. Robila som slovenskú svadbu na Dolnej Zemi, robila som iné veci, ale povedala som si, že fenomén slovenskosti nie je iba v širokých sukniach, a v krojoch, ale že je čosi vyššie u nich, čosi takéto vyššie duchovno je v tých ľuďoch. A to je vlastne to divadlo, to je vlastne to poslanie predstaviť divákovi vo svojej rodnej reči čosi vyššie, ako sú iba ľudové tance, folklórne festivaly, prihľadky a tak ďalej. Tak som si vlastne vybrala tento fenomén dramatické umenie prezentovať vo svojom projekte. No a potom to vlastne bol taký hlavný zámer, že predstaviť vyššie Slovákov žijúcich na Dolnej Zemi, a potom som začala koncipovať, ako postaviť výstavu. Najprv som to chcela urobiť tak, počnúť s prvým predstavením v Batskom Petrovci bez ohľadu na teritórium, či ide o Dolnú Zem, regióny Slovákov žijúcich v Maďarsku, žijúcich v Rumunsku, vo Vojvodine, teda v Srbsku a Chorvátsku. Ale potom som si povedala, nie. Nech je to po jednotlivých lokalitách, územiach, teda slovenských regiónoch. Maďarsko, Rumunsko, Vojvodina, teda Srbsko a Chorvátsko. Pretože tam najlepšie aj návštevník pochopí v jednotlivých krajinách, ako vlastne v tej jeho druhej, novej domovine sa ten divadelný život vyvíjal. Tak som to koncipovala tak, ako to tu vidíte na tejto výstave. Teda to bol leitmotív, ako ste povedali. A čo vás to pri tejto práci najviac nadchlo? Najviac ma to nadchlo to, keď počujete slovenčinu, slovenský jazyk v inonárodnom prostredí, obkoleseného majoritným či srbským, rumunským, maďarským alebo chorvátskym jazykom, etnicitou. A čo ma nadchlo? Nadchlo ma to, že vlastne medzi prvými dramatikmi, žijúcimi na Slovensku, je Ferko Urbánek, Tajovský, Laskomerský, medzi tými tradičnými naozaj klasikmi, boli to mená, ktoré používali, alebo sa začali s dramatickým umením používať ich divadelné hry na území inom, ako je dnešné Slovensko. Tak som si povedala, ako to vlastne je možné, tak som si to zobrala. No samozrejme, bolo to možné tak, pretože texty sa kedysi získavali z Turčianskoho svätého Martina a tu si ich vlastne prispôsobovali. To neboli herci, to neboli režiséri, to proste boli ľudia, nadšenci, kantori, učitelia. Cez cirkev to išlo, nadšenci, obyčajní ľudia, ľudkovia obyčajní z osád. A dokázali interpretovať aj tú slovenskú klasiku, ktorá veľakrát v slovenskom prostredí mala problémy, aby sa mohla interpretovať. Ak máme na zreteli, že rodina Hurbanová v Starej Pazove
začala ten divadelný život, ktorý v tomto roku zaznamenáva 110. výročie, tak v pokračovaní by sme sa trochu chceli vrátiť do minulosti a zaspomínať si práve na túto rodinu. Katka, môžete nám povedať, ako sa vy pamätáte na Ľudmilu Hurbanovú? Dosť viem toho z počutia od stará mame po mame, ktorá tu bola služobnou. Tak ona nám rozprávala, že to bola vynikajúca deva a oblečená pánsky a zhovor mala krásny a bola obdarená, čo je aj dôkazom, že bola herečkou. To viem od stará mame. A časom svojím, keď som bola dievčica, pamätám sa, že som častokrát doniesla sem upečený chlebík. Mama, keď upiekla chleba, zabalila a mňa odposlala do Hurbanov. Raz sa pamätám, že Ľudmila ten chlebík vybalila a doniesla ho sem do kancelárii, aby ukázala aj bratovi Vladimírovi. Oni boli už takí chorľaví, zakrútení v dečky a tak sa obradovali tomu chlebíku, ako keby neviem čo prišlo. Ale aj pravda, chleba je pokoj v domácnosti. Tak bolo to aj u nich. Či ste ešte chodievali a aké boli tie vlastne stretnutia s Ľudmilou? Keď som bola dievka, keď som chodila už do kostola učesaná holohlavou, mama mi často na sviatok povedala, aby som doviedla k obedu aj slečnú Hurbanovú, tak sme ju všetci volali. Tak išla ona so mňou z kostola k nám k obedu. To sa ďalej baš neseciam, ako to bolo, len že som ju volala, aj že išla, to sa pamätám. Chodievali ste aj do divadla? Chodila som do divadla, už keď ona nebola herečka, ale som hľadela aj don kus, čo ona bola režisérka. Ten kus sa volal Stôl. A podľa vás, aká Ľudmila bola herečka? To len z počutia, alebo z obrázkov, aj z rozprávania pani farárky Ane Verešovej. Pani farárka vrala, že teta Ľudka bola, ako to ona aj povedala, krasavica, tak povedala. A aká bola režisérka? Páčil sa vám ten kus divadelný, čo ste pozerali? Páčilo sa mi aj z čítania. Vidím, že naozaj bola nadarená aj na čítanie, aj na písania, aj na zamyslenia. Toto u nás v Pazovsku, ako sa u nás dialo medzi ľudom. Dostali sme sa aj k druhej časti našej relácie s vami a pre vás. Nasleduje Hrad prepevný, ktorom sa venujeme adventnému obdobiu, ale aj činnosti oltárneho krúžku žien Tabita. Sme v adventnom období, aj hľad dnes už druhá adventná nedeľa, tak si dnes trochu viacej porozprávame práve na túto tému. Teda advent, čo všetko znamená a čo nám prináša. Advent je obdobím 4 nediel pred Vianocami. Samotné slovíčko advent znamená príchod. V tomto období kresťania tak hlbšie uvažujú o príchode Pána Ježiša Krista a ten príchod vnímajú aspoň v 2 rovinách. Jedna rovina je spomienka na jeho príchod na túto zem, ktorý oslavujeme na Vianoce.
chystáme vlastne aj sami seba na nejaký spôsob, aby sme na čo zvláštnejší spôsob ho privítali v maštálke nášho srdca na Vianoce. Ale tiež druhá rovina je jeho druhý príchod, lebo ako veriaci ľudia veríme, že Pán Ježiš ešte príde súdiť živých i mŕtvych. Teda toto obdobie je obdobím takej, by sme povedali, aj vnútornej zmeny človeka. Základná téza a volanie ľudí z Biblie je pokánie činte, lebo priblížilo sa kráľovstvo nebeské. Adventné obdobie aj v našom zbore bude vrcholiť prijatím Večere Pánovej, keď vlastne po skúmaní svojho vnútra a pred Vianocami cez toto slávnostné prijatie Večere Pánovej budeme sa snažiť prijať aj Božie odpustenie a očistíme si na zvláštny spôsob tak cez Večeru Pánovu naše duše, naše srdcia, aby sme potom na Vianoce naozaj prijali do tej čistúčkej maštálke nášho života Pána Ježiša Krista. Kedy to bude? Posledná adventná nedeľa alebo 4. adventná nedeľa. Okrem toho v tomto období zintenzívňujeme cirkevný život. Namiesto ranných modlitieb v útorok a v piatok o 8 hodine máme rorátne služby Božie, ktoré sú veľmi populárne tu na Starej Pázove a sme asi originálnym prostredím, kde sa ešte zachovali tieto rorátne služby Božie, ktoré majú svoju krásnu liturgiu, sa spieva predspev, ktorý nie je ani v spevníku, ale je v tradícii nášho zboru zachovaný. Rozsudajte nebesá z hora a oblaky nehľajú spravodlivosť. Je to citát zo Starej zmluvy a vlastne symbolika je v tom, že tak ako naša zem v tomto období príjma dosť aj dažďa a snehu a z toho vlahy, a vlastne za tú úrodu sa chystá, tak podobne aj naše duše a naše srdcia potrebujú tú vlahu z neba, Božie slovo, jeho prítomnosť, aby aj pôdu nášho srdca Boh obmekčil a prichystal, aby do nej mohli byť zasiaté semienka lásky, pokoja, radosti, odpustenia, krotkosti, trpezlivosti a tie semienka potom svojho času, veríme, prinesú pekné plody. Každá adventná nedeľa má svoj osobitný, možno odkaz, by som tak povedala. Dalo by sa to povedať. My predovšetkým sledujeme agendu našej cirkvi, ktorá nám prepisuje texty, ktoré sa v tú nedeľu kážu, vysvetľujú. Sú všelijaké tradície. Jeden rok sme si zobrali, myslím, že Švédsku nejakú tradíciu, kde každá nedeľa bola dokonca aj pomenovaná. Na našom portáli, na Facebooku môžete vidieť jednu krásnu prezentáciu, kde sú pomenované tieto nedele podľa kresťanských hodnôt, ako sú láska, viera, nádej, pokoj. Teda predovšetkým sa držíme tej našej agendy a vysvetľujeme tie texty, ale je pekne mať aj také pomenovanie za tú každú nedeľu, ale to je už ľubovoľne a tohto roku sme nejak zvláštne ich nepomenovali, ale myslím si, že to nie je nejaká chyba. Ešte by som chcel povedať aj to, že v tomto období intenzívne sa stretávame ako veriaci ľudia a začína sa aj biblická hodina, ktorú máme každý štvrtok o 6. hodine večer, teda o 18. hodine. A ešte zaujímavé, možno aj pre tých, ktorí váhajú, či začať chodiť na služby Božie do kostola a tak, že tieto biblické hodiny môžu byť takým prvým vstupom do cirkevného aktívneho života. A to je aj tým spojené, že pol hodiny pred biblickou hodinou, znamená o 5:30, 17:30, cvičíme piesne zo spevníka všetci spoločne. A tak znamená nie len skúmaním Božieho slova, ale aj tým spevom snažíme zdokonaliť aj tie naše služby Božie, aby boli naozaj na slávu Božiu a nám na radosť. A všetkým našim divákom na radosť mohli by sme tento rozhovor zakončiť modlitbou. Áno, skloňme naše hlavy. Pane náš Ježiši Kriste, ďakujeme Ti, že ku nám prichádzaš a na zvláštny spôsob aj v tomto adventnom období. Zohrej nám srdcia s Tvojou láskou, aby sme uprostred mrázov a zimy tohto života a sveta
nachádzali radosť z toho, že Ti patríme a že máme našich drahých okolo nás. Požehnaj túto dobu a daj, aby sme sa na Vianoce na zvláštny spôsob s Tebou stretli. Amen. Hoci oveľa neskoršie než obvykle a kvôli prácam na novej evanjelickej fare, jesenný bazár odevu a obuvy predsa bude zorganizovaný. Oltárny krúžok žien Tabita ako organizátor zakončil prípravy a jesenný bazár odevu a obuvy otvorený bude na pondelok popoludní. Zberná akcia tento raz potrvala taký dobrý mesiac, možno aj dlhšie, lebo sme plánovali predsa koncom októbra, že sa uskutoční. Medzi tým práve vtedy sa tie práce začali, takže sa to muselo posunúť. Hodne toho je zozbierané a myslím, že ľudia ešte stále prinášajú. A máme aj hodne toho z minulých bazárov. Niečo sme očakávali aj zo zahraničia, sľúbené nám je z Nemecka, z jedného evanjelického zboru. No žiaľ, doteraz sa to neuskutočnilo, ale dúfam, že na jarný bazár to už bude. Ceny teda pohybujú sa v rozpečí od 50 do 1000-1500, budú najdrahšie, pravda, tie kožené bunty. Neplánujeme dopredu, lebo nikdy nevieme, koľko sa tých prostriedkov zozbiera, aby sme vedeli, na aké účely ich určíme. A tie z jarného bazáru sme určili, jednu časť odišla na obnovu kostola, dali sme do pokladnici. Jednu časť sme určili na nejaké humanitné ciele. Tento raz to bolo na dievčatko, ktoré malo srdce operovať, Ľubica Adamovič. Tu sme výzvu videli v médiách, takže proste nás oslovila. Jednu časť sme venovali jednému spolku Nová žena, ktorej sa nachádza v Novom Sade, kde sú týrané ženy ubytované. Tiež sa veľmi potešili, aj sme nadviazali s nimi spoluprácu. Jedna naša spolusestra, ktorá stále prispieva na aktivitách, odišla do Crikvenici na tábor, na nábožné cvičenie, zaplatili sme jej a proste to je asi to, čo sme z jarného bazáru použili. Od pondelku do piatku, každé popoludní od 14. do 19. hodiny na novej evanjelickej fare návštevníci si budú môcť kúpiť odev a obuv, ale aj čosi iné za výhodných cien. Pomaly, ale iste a sme aj na konci dnešnej relácie s vami a pre vás. Na záver chceme vám aj poradiť. Ak ste žitko nezasiali 6. decembra na Mikuláša, tak máte ešte času na Lúciu, teda Ľudsku, 13. decembra. Ak vám 6. december nezavítal Mikuláš, tak môžete 13. očakávať Lúciu alebo Ľudsku. Či vám prinesie korbáče alebo koláče, uvidíte. Prajeme vám krásne dni do Vianoc a dovidenia.